A poďme si vytvoriť posledný dizajn. Vybrala som dámu alebo slečnu s tortou alebo so zákuskom. Môžete si samozrejme vybrať fotku, takú, ktorá sa spája s vašim podnikaním. Tak poďme na to. Vyberiem si v prvkoch, v rámikoch trojuholník. Ja už to tu mám pripravené. Ten trojuholník si dám do rohu. Môžete si ho dať do ktoréhokoľvek. A potom si vyberiem tzv. Otočenú stránku. Ja už ju mám tu vybratú. Napíšete si tu do vyhľadávača otočená stránka. Len si ju otočím a prispôsobím tomu spodnému dizajnu, aby to bolo veľkostne OK. Dobre, nejako to bude ešte trošičku to posuniem. Super. Tak a teraz do toho trojuholníka si vyberiem video. Ja som si vybrala takéto ako slečna, tu je tú tortu, čiže dám si to sem. A ten trojuholníček len posuniem. A máte efekt takého otrhnutého rohu, otrhnutého efektu alebo otrhnutej fotky, akokoľvek to už môžete nazvať. Takže verím, že vám týchto 5 dizajnov trocha inak pomohlo. A ja vás týmto pozývam na taký môj minikurs, kde vám ukážem, ako pracovať s umelou inteligenciou nielen v Canve, ale ukážem vám pritom aj ChatGPT, ako začať, aby vám ten čas na sociálnych sieťach s tým tvorením vašich príspevkov, príbehov alebo reelsom netrval tak dlho, tak vám poskytnem 3 skvelé aplikácie, ktoré využívam. Veľmi mi to šetrí čas a reels môžete mať vytvorené za 2 minútky. A dám vám 3 ľahké návody na predajné stories. Stories sú najlepší nástroj, jeden z najlepších nástrojov na predaj na Instagrame. Ale určite vám to pomôže aj na Facebooku či na TikToku. Takže verím, že som vám v tomto zase niečo nové odovzdala a veľmi sa teším a ďakujem veľmi pekne za zhliadnutie a všetko dobre prajem.